Ahojte priatelia, ja vás vítam opäť pri novom videu. Tí, ktorí sledujete tento kanál, tak určite viete, že som veľký milovník prírody. No a samozrejme som aj milovník produktov, ktoré nám naša krásna príroda ponúka. Takže ak vám na záhrade rastie levandula a chcete sa nechať inšpirovať, čo s ňou spraviť, tak vás pozývam k sledovaniu tohto videa. Takže skôr ako si predstavíme samotný postup výroby levandulového sirupu, si poďme povedať niečo v krátkosti o samotnej levanduli. Levandula patrí medzi bylinky, ktoré sa u nás používajú už po stáročia. V minulosti sa pestovali na záhradách ako okrasná rastlina, no neskôr ju ľudia začali využívať na medicínske, ale aj kozmetické účely. Levandula má naozaj zázračné, všestranné a hlavne liečivé účinky. Napríklad vďaka obsahu silíc má upokojujúce a antibakteriálne účinky. Vitamíny a minerály obsiahnuté v levanduli sa podieľajú na výrobe energie a sú výbornými antioxidantmi. Okrem silice obsahujú tresloviny, cukry, tuky, bielkoviny, minerály ako vápnik, sodík, železo, vitamíny A a vitamín C. Levandula je skvelá na odpudenie hmyzu, takže ju používajú aj ako domáci repelent proti muškám. No a naše staré mamy vedeli, že je tiež skvelá proti moliam vo vašej skrini. V kozmetickom priemysle levandulu používajú napríklad na oslabené a padajúce vlasy, lupiny, vrásky, akné, spálenú pokožku, no a v medicínskom priemysle napríklad na bolesti nôh, ekzémy, zapálenú pokožku, nadúvanie či dýchacie ťažkosti. Levandula má naozaj relaxačné účinky a pôsobí uvoľňujúco. Takže poďme sa pozrieť, čo budeme potrebovať k výrobe levandulového sirupu. Takže samozrejme, ako hlavná ingrediencia to bude levandula. Potom tu máme citrón, limetku, samozrejme nesmie chýbať cukor, takže ja tu mám takýto klasický trstinový cukor. Keďže sa nachádzam v zahraničí, tak som našiel niečo takéto, trstinový cukor. No a ešte kyselinu askorbovú, no ale v mojom prípade, keďže sa nachádzam v zahraničí, tak som našiel niečo takéto. Všetky produkty máme pekne pokope a môžeme ísť na samotnú výrobu. Poďme na postup. Takže zatiaľ, čo čakáme na uvarenie vody, tak si pripravíme levandulu, dôkladne ju umyjeme. Aby som nezabudol, pridáme aj metu. Lístky mety dodajú levandulovému sirupu naozaj skvelú chuť. No, takže teraz si odšťavím pripravený citrón. Do prevarenej vody potom pridám aj niekoľko plátkov limetky a celého citrónu. Keďže som kôrku dôkladne umyl s kefkou pod horúcou vodou, tak si myslím, že by to malo byť v poriadku. A dám tam aj tak zo pár celých kúskov. Takže keď máme vodu v hrnci prevarenú a už vychladenú, tak potom pridáme hlavné ingrediencie, ako sú levandulové kvety, meta a citrón. Dodáme aj odšťavený citrón. Všetky tieto ingrediencie spolu premiešame a potom túto zmes dáme odstaviť niekde do pivnice alebo do špajze a necháme vyluhovať 24 hodín. Za ten čas, čo čakáme, kým sa nám naša zmes vyluhuje, si môžeme pripraviť nádoby alebo fľašky na tento sirup. Ja tu mám takúto fľašku z piva, ktorá má, ako vidíte, perfektné zatváranie, takže
je to ideálna fľaška na takéto sirupy. Samozrejme určite ju nájdete aj v obchode, prípadne môžete použiť iné fľašky alebo zavaraninové poháre, takže kľudne. Fľašky si ešte dezinfikujem, prelejem ich horúcou vodou, nechám odkvapkať, vysušiť, aby boli pripravené pred nalievaním sirupu. Takže túto zmes dáme na 24 hodín odstať, no a na ďalší deň pokračujeme v príprave sirupu. Keď už máte túto zmes po 24 hodinách odležanú a dobre premiešanú, tak všetko si to precedíte cez sitko a zachytíte tieto levandulové kvety, mätu a citrón. Takže pekne si to precedíme cez sitko. No a keď to máte takto precedené cez sitko a máte už vlastne túto vyluhovanú šťavu z levandule, tak potom pridáte požadované množstvo cukru. V mojom prípade sú to 4 litre sirupu, na 4 litre pridajte nejakých 1600 gramov cukru, čiže na 2 litre cca 800 gramov. Ja pridávam 750 gramov trstinového cukru. No a potom pridať samozrejme aj kyselinu askorbovú, v mojom prípade niečo takéto. No a keď máte všetko pripravené, tak dostanete tento sirup do varu a postupným miešaním roztopíte cukor. Vodu, respektíve sirup zahrejete približne na 75 až 80 stupňov. Potom stíšite oheň na najmenšie, sporák alebo plameň na najmenšie a necháte povariť približne 3 minútky, aby ste nestratili príliš veľa vitamínov. No a potom odstavíte a máte hotovo. Môžete nalievať do fľašiek.